Pán poslanec Přidal. Pán kolega Mikuš, vy ste zabudli ešte povedať, že predkladateľom by mohol závidieť aj Václav Havel. To, čo tu predvádzajú, je absurdné. To nie je ale absurdná dráma, to je absurdná tragikomédia. To, že Figel je zodpovedný za to, že živnostníci nedostanú od Širokého zaplatené, to ale neuveria ani bejbiny v médiách. To neuverí ani bejbina z pravdy. Odvolávať Figla za to, že si dovolil vybrať najlacnejšiu ponuku na výstavbu diaľnic. Zabudli ste povedať, že tu je, a s týmto odvolaním súhlasí aj iný, jeden odvážny minister, bývalý odvážny minister z dopravy, ktorý bol taký odvážny, že pri mýtnom tendri neškrtol jednu lacnejšiu ponuku. Ani dve lacnejšie ponuky. Ani tri. On škrtol toľko lacnejších ponúk, ako je svetových strán. Nepozeral naľavo, nepozeral napravo, pozrel na oblohu, videl, že je vysoko a povedal Skytol. A 5 miliard slovenských korún bolo vo vačku.